Čau Wendy, ja som Trifix a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska budeme grafitovať. Takže... Tak... Zbudme sa teraz grafituje. Dám menší strih a potom sa vám ozvem, až budem mať hotové tie grafity. Takže, toto je iba náčrt, teraz to vyfarbí, takže ďalší strih. Takže, toto je výsledok. Mám aj viac tuto, ale tie si môžeme ukázať niekedy inokedy. Takže nastala vista.